tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podserie menom React.js a Codiri. Čaká ma tu posledná úloha v časti stav. Máme pridať nový prvok do stavu. Máme komponent, kde sú dve stavové čísla, dve vlastnosti A a B. Máme tu ešte tretiu vlastnosť, C. A C-čko to je vlas. Chceme pridať k tým dvom stavovým premenným ešte tretiu stavovú premennú menom total, ktorá bude obsahovať súčet tých troch premenných A, B a C. Takže najskôr si môžeme vytvoriť premennú stav. Na úvod máme teda iba dve vlastnosti A a B, sú to čísla. Potom pridáme do toho objektu stav vlastnosť spolu. Takže keď to má byť spolu, tak to bude stav a vlastnosť A, vlastnosť B. Ako sme povedali, to C-čko máme z vlasov. Takže vyzerá to, že by to mohlo byť hneď toto prvé, čím sa to líši. Stav, stav vlas, stav, tri stavy. Naozaj je toto prvé. No a potom z tej premennej stav urobíme vlastnosť pomocou toho kľúčového slova this. No a potom v renderovaní vrátime ten celkový súčet. This, state a premenná spolu. Pretože tá premenná, tá vlastnosť spolu sa dostane do toho stavového objektu. Otestujeme to.